Colný úrad so sídlom v Michalovciach zabezpečuje výkon služby v colnej a daňovej oblasti. V jeho pôsobnosti je aj všetkých 5 hraničných priechodov na štátnej hranici Slovenska s Ukrajinou. Je súčasťou finančnej správy Slovenskej republiky. Svoju pôsobnosť má v okresoch Michalovce, Sobrance, Trebišov a Snina. Hlavným poslaním finančnej správy, a teda aj celného úradu Michalovce, je efektívnym výberom a správou cla a daní naplňať štátny rozpočet, rozpočet Európskej únie a chrániť ekonomické záujmy Európskeho spoločenstva. Aj minulý rok priniesol rôzne štatistické ukazovatele. Jednou z priorít bola opäť kontrolná činnosť. O to viac, že úrad okrem iného zodpovedá aj za vonkajšiu hranicu šengenského priestoru. Čo sa týka hraničného colného úradu Michalovce ako špecifického colného úradu, opäť sme mali najčastejšie zistenia v oblasti porušení predpisov pri nelegálnom dovoze cigariet cez hranicu, či už hraničné priechody alebo cez zelenú hranicu. Cigarety boli zaistené aj v colnom vnútrozemí. Riešil sa aj nevšedný prípad. Najväčší prípad odhalených cigariet v minulom roku bol na hraničnom priechode Vyšné Nemecké. Jednalo sa o kamión s drevom, kde boli cigarety ukryté v špeciálnych úkrytoch v celej ložnej časti nákladného vozidla, ako aj v návese. V minulom roku colníci zaistili takmer 15 miliónov kusov nelegálne prevážaných cigariet. Ak by sa tieto cigarety dostali do voľného obehu, štát by prišiel na daniach o zhruba 3 milióny eur. Opäť bolo zverejnené aj celkové hodnotenie činnosti v rámci colného dohľadu a daňového dozoru. V 8-člennom celoslovenskom poradí obsadil colný úrad v Michalovciach 5. miesto. Do úvahy sa brala aj výška finančnej sumy, ktorú získal pri výbere cla a daní. V rámci vlaňajška išlo približne o 111 miliónov eur. Je to zhruba o 3 milióny eur menej ako v roku 2015. Bolo to však spôsobené odchodom niektorých firiem zo spomínaných okresov. Klára Balogová však zvlášť vyzdvihla ďalšiu dôležitú skutočnosť. Celný úrad Michalovce v minulom roku urobil aj prieskum spokojnosti svojich deklarantov s nami poskytovanými službami, pričom hodnotenia deklarantov boli veľmi dobré. Najviac si cenili vysokú profesionalitu a odbornosť colníkov pri službách, ktoré im poskytujeme.